Všetkých vás zdravím u videa, ktorý ste si sami vybrali. Mohli ste všetci hlasovať a všetci ste nahlasovali, že by ste radi videli odo mňa Need for Speed. Ale na schvál som nenapísal aké, pretože ich je viac. A na schvál som si vybral Need for Speed World. A prečo? Pretože hra že vraj končí. No a žiadny youtuber už nebude mať možnosť, aby sa napríklad zaregistroval na stránku a po prípade hral túto hru. Tak na začiatok si ukážeme, čo sa mi podarilo za 5 rokov nazbierať. Mám tu strašne veľa aut. Tých aut je okolo 120, myslím, ale neviem to presne. V posledných dňoch som hru veľmi nehral. No, tak ich mám 113. A my si dneska ukážeme, že aké autá si tak mám. A po prípade si s niektorým z nich aj zahráme. Takže Lamborghini Miura SV, Chevrolet Corvette S06, Porsche Panamera, Porsche 911 GT2, Nissan 370Z, Ford Focus RS, Chevrolet Chevelle SS. A tento Chevrolet som si dokonca porobil podľa filmu Rýchlo a zbesilo 4. Možno, že to niekoho prekvapí, ale fakt sa to auto kúsok na to podobá. Audi A1, Nissan Skyline. Toto auto je robené na česť pamiatke Pavla Volkera, ktorý zahynul pri tragickej nehode. Česť jeho pamiatke. Ďalej tu máme Chevrolet Cobalt SS, Ford Victoria v policajnej edícii, Nissan MR2, Toyota MR2. Toto auto som fakt nevedel, že čo na to dať, tak som to iba tam tak pohádzal. No a mne príde, že toto auto je spomedzi tých najlepších. Aj keď síce není v tope, lebo sú tu skupiny S, A, B, C a D. Toto je napríklad v Bčku, ale v Bčku je veľmi málo aut, ktorým by tento auto robil problém. Napríklad tak Bavorák MR3. Tu máme Mazdu MX-5, ktorú ste videli na začiatku. Mitsubishi Eclipse GT, BMW M6 Coupé, Pontiac, Mazda 3, Nissan 240 SX, Pontiac GXP, Audi RS4, Nissan, Dodge Viper, Subaru Impreza, Toyota Corolla, Shelby Cobra,
Aston Martin V12. Ako tak pozerám, stále len hovorím, aké auta máme v garáži a ešte som nezašiel ani len do polovice. Mazda. Lotus. Lamborghini. Subaru. Toto je tiež porobené podľa rýchlo a zbesilo. Audi. Volkswagen Scirocco. Mazda RX-7. Chevrolet Camaro. Nissan 200 SX. Asi moje jedno z prvých aut, ktoré som sa snažil porobiť. Ford Escort. Volkswagen R32. S bodykitom. Audi SS. Ford Focus RS. Lamborghini. Mazda RX-8. Dodge. Toto je tiež porobené podľa rýchlo zbesilo 5. Trocha sa to podobá. Porsche. Ďalší Dodge Charger. Ďalší Porsche Cayman. A ešte bude jedno. Toto je editovaná verzia. No, tu je spomínaný Bavorák M3, ktorý sa vyrovná MR2, ale MR2 je výkonnejšia. Není oveľa, ale toto keď nadúbete, tak je to tiež mašina. Lamborghini, Porsche, Toyota Supra, Mitsubishi, Lotus. Moje z prvých aut, ktoré som dostal do najvyššej skupiny. BMW M3. Ford Mustang. Nissan. Lancia Delta. Lamborghini. A ďalšia Toyota MR2, ktorá není porobená. Lamborghini Murcielago SV, ktoré som taktiež nestihol dostať až do fullu, ale ináč je to dobrá mašina. Mám strašne veľa aut neporobených. Mitsubishi Eclipse. Tento bodykit som si dal len preto, lebo som na tom žiadny bodykit nemal. No a dali nový bodykit do hry, pozerám, je pekný, tak si ho hodím na auto. A nevypadá to až tak zle, ako som čakal, až na ten zadok. A boky, ale spredu sa mi to moc páči. Porsche 911 Turbo. Dodge Charger. Tento Dodge Charger, ak niekto pozerá originály na cestách a pozerávate to pravidelne, tak možno ho spoznáte. Inšpiroval som sa stade. Audi. Volkswagen, Scirocco, Chrysler. Ani neviem, že mám Chryslera dokonca.
Pontiac. Porsche. Alfa Romeo. Lamborghini Diablo. Nissan Silvia, tiež editovaná verzia. Policajná. BMW. Toto auto dostali všetci hráči. Takže nie som jediný, ktorý ho má tak porobené. Niektorí si ho mohli prerobiť. Ja som si ho nechal tak, ako je. Mitsubishi Evo 10. Lexus IS 350. Volkswagen Golf. Renault. BMW M1. Tiež dobré auto. Renault Sport. BMW M3. Nissan. Nissan Silvia. CX. Dodge Charger. Nissan Skyline. BMW M6. BMW Z4. A toto sa mi zdá, že som tiež robil asi podľa nejaké fotky. Chevrolet. Dodge. Mercedes. Mustang. Nissan Skyline GT 2000. Porsche 959. Chevrolet. Lamborghini Gallardo. Chevrolet El Camino. Porsche Boxer. Porsche GT3. Chevrolet. Lexus LS 350. Lexus SL. Lexus ISF. Pontiac GTL. Chevrolet Camaro SL1. BMW M3. Toto BMW si dneska šťastie dorobíme kúsok. Audi. Mitsubishi. Ďalšie. Ford GT. Lamborghini. Lotus Eclipse. Lotus Evora. A Lotus Europa. Takže sme to zvládli všetky autá, ktoré mám v garáži. A hneď si zoberiem tu BMW. A ideme sa tam ešte niečo prihodiť. Som počul, že by mali byť nové vinily. Ale asi nie sú. Nie sú. Hľadali sme to hľadba.
Asi takto nejak sa opravuje auto, ktoré si chcete upraviť. Hľadal som iné vinoly, ale keďže tu nie sú, tak si ho až tak neupravíme. Ale ukážeme si, ako také auto jazdí. Takže zobrali sme sa v meste. A myslím, že by sme to mohli rozbehnúť. No a by som povedal, že by sme si mohli dať nejaký pretek. Ak sa nám podarí, možno vyhráme, možno nie. Není práve toto auto to najlepšie, čo môže byť. No ale do preteku asi nikto nebude chcieť ísť. Už to asi nikto nepreteká. Podľa mňa každý len vozí v svojom meste. A ešte sú tu také ako denné výzvy, že musíte niečo spraviť, aby ste niečo dostali. A to si hneď aj ukážeme, keď sme v tom meste. Vidíte tu veľký diamant. Ale nevidíte, kde tie diamanty sú. Napríklad jeden je priamo pred nami. Vypadajú asi takto. A my si zoberieme auto. A zoberieme si Porsche. Možno vypadá škarede, ja viem. Ani mne sa nepáči. A teraz keď dám mapu, tak vidíte, kde všetky tie diamanty sú. Takže si ich môžeme pozbierať posledný krát. Ináč to bolo trošku nevýhoda, čím viac dní ste mali, tak tým vám prišlo, že vám padajú horšie a horšie veci. Čo je troška škoda. Tak už máme jeden diamant a tady to sa asi nedostaneme. Musíme to nejak obísť. Sakra. To prebehnem tady to a pozbierame najprv tieto. Potom by sme si mohli dať Toyota MR2. Aby sme videli, aká je v pretekoch. Potom by sme si mohli dať nejaký Team Escape. A nakoniec by sme to mohli ukončiť teoreticky nejakou naháňačkou. Vôbec netuším, koľko toto video bude môcť mať. Dosť možné, že bude mať aj viac ako hodinu. Tie auta nemajú až taký reálny zvuk, ale na to, že je to 5 rokov stará hra, tak strašne moc si užijú hráči, ktorí s ňou hrali, poprípade v nej mali drift mode, tak vedia, o čom hovorím, že to bola fakt dobrá zábavná hra. Mal som aj vlastnú stránku na Facebooku kvôli tejto hre. A všetkým ďakujem, ktorí mi pomohli to tam trocha rozbehnúť.
No ale keďže nakoniec hra končí, tak už tam nikto nič nedá. Už to proste nemá zmysel. Ďalší diamant. Tie diamanty sú roztrúsené po celom vlastnom meste a vy ich musíte mať za úlohu nájsť. Už máme 7 z 15. Vôbec netuším už koľko nahrávame, ale asi za takých 10 minút. Dúfam, že ma cez tú hudbu bude počuť veľmi dobré. To asi kúsok stíšim. No a kde sú ďalšie? A ideme si po tie posledné. Ako si môžete všimnúť, som maximálny level. Už ich máme 13. Ale keď hráte hru dlhšie, tak už potom na to zvyknete a viete, kde sú rozmiestnené. No a schválne uvidíme, čo dostaneme. Ako vidíte, obnovenie dakedy stalo 500 boostov, teraz stojí 0. Pravodovka. 3, 2, 1, čo nám je úplne na nič. Všetko stojí 0 boostov, no. Aspoň sa budú ľahšie zarábať peniaze.
Zoberieme si Porsche, aby sme to všetko stihli. Ideme do Team Escape. Vyberiem si svoj najobľúbenejší, ktorý je tu. Otvoríme si chat, áno, vidíte to tu. Hra končí 14. júla 2015. Hru môžu natáčať teraz už len tí, čo to hrajú. No nejako nám poodchádzali. So 4 by to bolo lepšie, ale nevadí. Sa nám to odpočítava. Tu môžete vidieť, aké mám skilly. A tu party, čo mi zrýchluje auto. A tu sú ostatné veci, ako elektrony, podsvietenie, zníženie. Tak sa na to načíta. No a nakoniec sme traja. Mám spomedzi nich najpomalšie auto, ale za to na policajtov najlepšie. Aspoň podľa mňa. Určite by malo byť dôvod na takéto Team Escape. Ťažké auto. Som mu trošku pomohol, mal tam problémy. Ako vidíte, on tam ostal, ja som tady prešiel ako nič. Ale zase ma predbehne. A sme ho trošku zničili. Tak to bolo pekne. To je tiež trošku nerealita v tejto hre, že by to auto až tak letelo. Tomu nechcem veriť. A na to, že je to prvá onlineovka Need for Speed. Tak sa im to celkom vydarilo a ľudia to hrali dobre, radi. Škoda len, že to nedostali ešte troška ďalej. Viac času tej hre. Zoberieme skratkou teraz.
Hopa. A sakra, no tak nás chytili. Čo mi tu hlási, že Carpack, to sú vlastne kartičky, kde si môžete kupovať auta. No a stáli niekedy boosty. Ale to dali teraz aj Game Cash. Ale keďže máme málo peniazy, tak to nebudeme ani kupovať. Nie, nemôžeme. No jasné. Veľká škoda, že ma chytili, ale aj tak sme to zvládli. V tomto preteku ide vlastne o to, aby všetci došli do cieľa. $19 000. Skill mode. A mohli by sme si ukázať tú MR2. Jazdia zatáča fakt perfektne. Mám tu má problém s maximálnou rýchlosťou, ale akože pri tom zrýchlení je to fakt žiadlo. Mohli dať nejaký pretek s Toyotou. Akurát neviem, či ho nájdem, presne ten, čo som chcel. A, našli sme. A, môžeme čakať. A, našlo. Ford Mustang Boss 302. Je to editovaná verzia, že je o niečo lepší ako taký, čo si spravíte iba sám, ale on ho dosť pokazal, že z neho povyberal všetky party dobré, čo tam boli. Asi bolo v tým pádom Dčku. No nevadí. Takže vidíte, tá MR2 ešte fakt nie je úplne v tope a dúfam, že to hráč nevzdá. Pamätám si, keď som hrával s týmto autom a začali mi hovoriť, že som hacker a podobné veci, ale fakt, je to tým autom.
sme vyhrali. 296 maximálna rýchlosť. Závod nám trval 2 minúty, 3 sekundy. On dal 248. Ale tiež dobré. Na Mustang. Značka. No a dáme si zase Panameru. A ideme na naháňačku proti policajtom, ale iba tak po meste. Ale najskôr vám ukážem tie editované 2 policajné auta, čo mám. Takže Ford Victoria. Nejazdí to nejak dobre. Je to pomalé, ani to k tomu až tak dobre nezatáča. Len tak v rýchlosti. A no, Nissan Silvia. To už je o ničom inom. Ktorí majú to auto, ktorí hrávajú túto hru, alebo hrali, vedia, o čom to auto je. Není to ani rýchlo, ani pomalé. Ale fakt. No, poďme si dať tú spomínanú naháňačku. Takže Panamera. A dáme si, nech nás naháňajú. Stáde to. A vyskúšame dať aspoň milión škodu v meste. Takže sa vrátime do mesta. My im dokonca zdrhneme. No tak to som práve nechcel im zdrhnúť. Dáme ešte raz. Sorry chlapci, ale si vás zničím, aby som mal čo najväčšiu škodu. Takže taký malý strom nás zastaví. Fakt realita. Ani nie, že strom, ale krík, doslova. No poď, ideme sa povoziť.
nakopome. Škoda, že ani hráči nemôžu mať tieto auta. Takže toto je trošku nevýhoda. Sú nejaký agresívny. Nie ako Team Escape. Takže milión sa nám asi nepodarí dať. Ale budeme musieť zdrhnúť. Zase sme ich zdrhli. Objavíme toto. Takže by som povedal, že by sme ich mohli zdrhnúť už a ešte si ukážeme niečo vo videu. A zdrhneme im úplne jednoducho. No ale už máme 4. zvykový stupeň, za chvíľku 5. No a podarí sa nám aspoň 100 000. A ešte 50. Tak máme tam 103 000. Piatý stupeň. Až teraz to už bude fakt ťažké. Ale mohli by sme ísť zdrhnúť dosť rýchlo.
Nechcel som ho naraziť. Skoro sme si pichli gumu. No už nezdrháme, ale zase... A sakra, pichli sme gumu. Takže to bude fakt zaujímavé. Ale s pichnutou gumou sa do toho dá spraviť. Ale aj nie. Takže nás chytili. 166 000. Minus 2000 pokuta. A tu sú ešte také achievementy, ktoré sme si neukázali. A tu, keď ste väčšinu z tohto spravili, potrebujete vlastne 5000 tých D-čiek, tých achievementov, tak ste dostali Bugatti Veyron. Mne tam chvíľa fakt kúsok. No ale nedá sa dať, keďže hra končí. Asi to ani nestihnem. Pretože to ide fakt pomaly. Tu dostanete síce 50, ale musím ich vyhrať ešte 25. No a ideme si porobiť ešte nejaké auto. A to už bude asi koniec. No, nájsť nejaké, ktoré som ešte neporobil. Chryslera by som nechal tak. Toto tiež nebudeme prerábať. Uvidíme. Nie je predsa možno, aby sme mali všetky auta porobené. No. Tak si porobíme toto auto. Zmeníme farbu auta. Bol asi taký jednoduchý tuning, také farby. Nechce sa mi s tým veľmi dobrať, lebo to by sme tu boli fakt dlho. Dokáže sa s tým vyhrať veľmi.
Asi niečo takéto narýchlo. Nevypadá to práve najlepšie, ale... A hodíme si tam nejaké kolesa, pekné. Vidíte, máte tu bodykity za boosty, ktoré ešte stále môžete míňať, ale nemôžete ich kúpiť. Kapota. Necháme tu originál. Spoiler necháme. Takže asi taký slabší tuning. Tie elektrony sa tomu fakt nehodia, ale... Takže z tohto videa by to bolo asi tak všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, poprípade like na stránku na Facebooku, ktorú nájdete v popise videa. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak. Čus. Nie, ešte není koniec. Fakt. Moje najrýchlejšie auto v hre. Jeho rýchlosť sa môže vystúpať až na 399 km za hodinu. Ale keď idete dole kopcom, dá aj 400. Pričom Bugatti dá tiež 400, takže fakt je to vyrovnaná sila. Takže teraz už naozaj vidíme sa pri ďalšom videu. Like, odber. Tak čus.